Úzkosť a nepokoj sú stavy, keď sa myšlienky neustále točia v hlave. Pozornosť je uväznená v tom istom okruhu a je veľmi ťažké sa od týchto myšlienok čo i len na chvíľu odpútať. Nezáleží na tom, čo človek robí. Ide na prechádzku, umýva riad, upratuje, číta alebo sleduje televíziu. Myšlienky pokračujú ďalej. Tento vnútorný tok je ťažké vedome zastaviť alebo presmerovať. Práve tu sa cvičenie tai chi, najmä na začiatku učenia sa formy, ukazuje ako veľmi účinné. Keď človek príde na tréning, jeho pozornosť sa prirodzene presunie. Je potrebné sledovať pohyb, koordináciu, postavenie tela. Inštruktorka opravuje, cvičiaci robí chyby, potom sa znovu koriguje a snaží sa zapamätať si zostavu. Tento proces jemne, ale úplne zamestná pozornosť. Myseľ sa presunie z vnútorného dialógu k telu a pohybu, a to bez napätia, cez spokojné sústredenie. V mojej praxi boli prípady, keď žiaci prichádzali na tréning v najťažších obdobiach svojho života, aj po strate blízkych. Je to čas, keď sú myšlienky maximálne sústredené na bolesť a smútok. A práve tréningy im pomáhali aspoň na chvíľu z tohto stavu vystúpiť. Uvoľniť sa, pustiť dých, precítiť telo a slobodne sa nadýchnuť. Aj v mojom živote bolo takéto náročné obdobie. 2 dni po smrti môjho otca som už viedla tréning. Navonok na mne nebolo nič viditeľné. Usmievala som sa a viedla hodinu ako zvyčajne. No vo vnútri sa odohrávalo niečo veľmi dôležité. Samotné vedenie tréningu sa stalo oporou. Pomáhala som žiakom, opravovala ich techniku a bola som plne prítomná v procese. A v jednom momente som veľmi jasne pocítila hlbokú vďačnosť a uznanie voči svojej skupine. Jednoducho za to, že existuje. Bol to veľmi zbližujúci zážitok. Pocit, že nie som sama, že ma obklopujú pozorní, láskaví a hodnotní ľudia. V takýchto chvíľach tai chi nefunguje len ako pohybová praxi, ale aj ako priestor ľudskej podpory a tichej prítomnosti. Je dôležité povedať, že tai chi nie je zázračný liek a nenahrádza hlbokú vnútornú prácu. No aj krátkodobé zlepšenie stavu, pocit pokoja a vnútorného priestoru môže byť skutočnou oporou. Niekedy to úplne stačí na to, aby človek prešiel náročným obdobím a postupne sa vrátil k sebe. Tai chi vytvára vzácne a bezpečné prostredie, v ktorom sa pozornosť prirodzene odpútava od úzkostného toku myšlienok a to samo o sebe prináša veľkú úľavu.